Dobrý deň, opäť sa stretávame pri žrebovaní v súťaži o jazdy na Formule, Ferrari a Fáre Vašom. O malú chvíľu zistíme ďalšieho nášho výhercu, takže týmto spúšťam štart. Náš výherca dnešný, uvidíme, či zapojil aj svojich známych do súťaže a tým zvýšil šancu na vyššiu hodnotu poukážky. Už sa nám asi dostatočne premiešali ešpezetky našich súťažiacich zapojených, takže zastavujem žrebovanie. A naša dnešná výherkyňa sa volá pani Beata Tekauerová. Hodnota výhernej poukážky je 100 €. Ešpezetka BA808VN. Srdečne pani Tekauerovej gratulujeme a upozorňujeme našich súťažiacich, aj teda ďalších, nových, aby zadávali správne ešpezetky. Pri prípadnej výhre sa výherca preukazuje technickým preukazom. Takže ešte raz našej výherkyni dnes srdečne gratulujeme a držíme palce ďalším súťažiacim.